Na sklonku minulého roka hodnotilo viacero športových klubov svoju uplynulú sezónu. Výnimkou nebol ani športový klub Polície Dolný Kubín. Vodní slalomári majú za sebou mimoriadne úspechy. Hodnotili ich na vianočnom posedení v reštaurácii pod Lipami, kde sa zišlo viac ako 40 pretekárov, členov a priateľov vodného slalomu. Máme celú škálu pretekárov od seniorskej kategórie až po úplne predžiakov, čiže juniorov, 23-károv, starších žiakov, mladších žiakov, dorastencov. V každej tej vekovej kategórii sme dosiahli vynikajúce výsledky nielen na slovenskej úrovni, ale hlavne aj na medzinárodnej úrovni. Máme medaile z majstrovstiev sveta, ktoré má Soňa Stanovská. Máme potom kajakárov, ktorí dosiahli veľké dni, dobré úspechy na majstrovstvách Slovenska, dospelých vlastne v kajakárskych disciplínach, kde bol Jakub bol druhé miesto, čo je vlastne vynikajúci výsledok, lebo skončil hneď za olympionikom, ktorý bol vlastne piatý na olympiáde tesne. Svoje želieska v ohni má športový klub aj v žiackých kategóriách. Dievčatá dosiahli veľké úspechy na mestách Slovenska, 5. 6. miesta. Sú ešte veľmi mladé, čiže ešte nemôžeme hovoriť o nejakých medailových, ale aj to príde. Takisto som veľmi rád, že dievčatá aj tí mladí začali jazdiť nielen tú vodu v Dolnom Kubine, ale aj divokú vodu, či už v Liptovskom Mikuláši, v Čuňove, v Krakove, vo Viečnici, v Polskej Viečnici. Takže ten klub v rámci slovenskej kanoistiky je vždy na popredných miestach. Najúspešnejšou pretekárkou klubu sa stala jednoznačne Soňa Stanovská, ktorá získala titul vicemajsterky sveta. Významné úspechy si pripísali aj Martin, Jakub a Samuel Stanovský i Ľubomír Janček mladší. Končila som ako vicemajsterka sveta. Obhajili sme titul majstra Európy, takže myslím si, že táto sezóna bola zatiaľ moja najúspešnejšia. Na majstrovstvách sveta som mala zo 4 medailí 3 a 1 štvrté miesto, takže veľká spokojnosť. Tento rok som vlastne skončil druhý na majstra Slovenska v seniorskej kategórii a tretí celkom poradí Slovenského poháru. Ako nebola to moja najúspešnejšia sezóna, ale snažil som čo najlepšie presadiť sa aj v seniorskej kategórii. Okrem bilancovania uplynulej sezóny predstavili vodní slalomári aj svoje plány a ciele do budúcnosti. Chcela by som byť v oboch kategóriách seniorskej reprezentácie, zatiaľ sa mi to vždycky podarilo iba v jednej. A tak olympiáda v Tokiu do 2020, také ciele. Seniorský tím a dostať sa na majstra sveta a najlepšie na olympiádu, čo najskôršie. Plány máme, jasná vec, že pretekári by dosiahli čo najlepšie výsledky, čiže musíme im zabezpečiť kvalitnú prípravu cez zimu, na čo musíme zohnať strašne veľa peňazí. Ono sa to nezdá, ale každý jeden taký špičkový pretekár stojí priemer 10 000 eur ročne, ktoré klub, jasná vec, že nemôže mať zo svojich zdrojov, ale za pomoci rodičov, sponzorov, čiastočne aj zväzu sa to dá dosiahnuť. Ďalej určite, ako každý rok, budeme organizovať preteky v Dolnom Kubíne. Klub usporiada 14. a 15. apríla 1. a 2. kolo Slovenského pohára dospelých v slalome. Rovnako zorganizuje majstrovstvá Slovenska a Slovenský pohár žiakov v slalome, zjazde a šprinte na prelome augusta a septembra.